Múzea a galérie mali v sobotu otvorené brány do neskorých večerných hodín. V tento deň vykročilo za históriou a umením stovky návštevníkov. Prevedieme vás programom a tiež expozíciami či výstavami, ktoré na vás počkajú aj ďalšie dni. Keďže Potatranské múzeum je v rekonštrukcii, do podujatia Noci múzeí sa zapojila pobočka v Spišskej Sobote. Mnohí objavili tunajšie poklady poprvýkrát. To, čo tu prezentujeme, je taký skutočne taká akoby mini história alebo história v malom. Je tu prezentovaná teda hlavne remeselná tradícia a cechovníctvo na Hornom Spiši a samozrejme potom umelecké zbierky, hlavne teda sakrálneho charakteru z nášho zbierkového fondu. Zaujímavosťou sú aj fotografie prezidenta Andreja Kisku, ktorému tieto priestory učarovali. Tieto priestory poslúžili ako živý prenos počas nakrúcania rozhovoru už dvakrát pána prezidenta. Návštevníci tu našli mnohé zaujímavosti a doplnili si mnohé informácie. Dosť tak ma zaujalo tá prehliadka dole osobnosti Spišskej Soboty. Máme sa čo učiť. A svoj kútik si tu našli aj deti. Mnohí sa presunuli zo Spišskej Soboty aj do Tatranskej galérie. Okrem prebiehajúcich výstav tu rodiny našli aj tvorivé dielne, kde dotvárali brunovského grafiku. A práve tento maliar a ilustrátor inšpiroval deti aj na interaktívnej výstave. Mne sa tu najviac páči ten domček, čo je za tým, že to môžem jesť. A je veľmi dobré, že týchto exponátov tunák sa môžeme dotýkať a deti sa môžu s nimi pohrať a vlastne aj niektoré veci zistia, že ako sa používajú alebo čo sa s nimi dá všetko robiť. Čiže sa vlastne rozvíja ich fantázia. Áno, ako v tej hlave rozprávke. Vy poznáte tú rozprávku? To boli takí panáci hlave, čo sa stratili v centráli a museli sa ale boli v dlhodobej pamäti a potom boli vypojené kľúčové spomienky. Túto konkrétnu rozprávku síce nepoznáme, ale podnetov na ne sme tu našli mnoho. Ja sa tu len, že tak idem dookola, že ja som rýchlik a on ide oproti mne a sa odbehnem dole kopcom. Poriadne sme sa tu vyhrali. Dokonca aj v hrnci sa deti cítili dobre. To není ozajstný hrniec, tak dobre. Táto výstava potrvá do 19. júna. Z Tatranskej galérie ale ešte neodchádzame. Noc v galérii uzavrelo spoločné divadelné predstavenie súborov Toté tam z Kežmarku a Trma vrma z Popradu. Tentokrát sme sa spojili preto, lebo decká Milkine aj moje sa poznajú zo súťaží z minulých rokov, majú k sebe blízko, fandia si navzájom, necítia sa ako konkurenti, pomáhajú si, tak sme si povedali, prečo to neskúsiť. Máme 5. reprízu a v podstate vyhrali sme krajské kolo divadla mladých a postupujeme na celoštátnu prehliadku do Tisovca, takže sa veľmi tešíme. Celoštátna prehliadka bude od 3. do 6. júna. Mladým hercom držíme palce.